Ďakujem. Ja len krátko, pán podpredseda Blaha, vy a tento váš prejav, vy ste zosobnením dôvodovej správy, prečo tento parlament naďalej potrebuje výrokovú imunitu pre jeho členov a členky. Pretože takú zbierku klamstiev a osobných urážok, keby niekto povedal a nebál by túto imunitu, tak by ho podľa mňa prejednávali súdy. Však buďte odvážni, skúste toto celé povedať mimo parlamentu, tam, kde na vás tá výroková imunita nedosiahne a uvidíme, že ako sa k tomu teda tie súdy postavia. Buďte odvážni.